Volám sa Elena Púchyová, som predseda občianskej rady v Sásovej. Pála Bielika poznám už veľa rokov. Je to možno už od roku 1997, kedy sme sa stretli na prvých zasadnutiach na sídlisku Sásovej. Odtedy trochu spolupracujeme. Pálo Bielik bol jeden zakladajúci poslanec občianskych rád na sídliskách a on ako človek stále odtedy spolupracuje s občianskymi združeniami aj občianskymi radami. Myslím si, že Pálo Bielik by bol vhodný kandidát na primátora a ho budem aj podporovať, preto, lebo keď už vedel zjednotiť tieto občianske združenia, občianske rady do takých projektov, ako je Mikuláš v Sásovej, Deň detí v Sásovej, lebo sa to predtým robilo len tak po malých organizáciách, tak by vedel zjednotiť aj poslancov v mestskom zastupiteľstve. A pre Banskú Bystricu je dôležité, aby primátor komunikoval s poslancami, zjednotil sa a bude to v prospech Banskej Bystrice.